Čaute motoradeci, pozdravujem vás zo slnkom zaliatého Jerezu, kde práve testujeme Ducati Panigale V4S, novinku pre rok 2022. V4S-ka pre rok 2022 má trošku pozmenenú aerodynamiku, trošku upravený posed, výkon je vyšší o 1,5 konia, je tam 215,5 konia pri 195,5 kg. Ale pozrime sa trošku na históriu. Prvá V4-ková Panigale prišla v roku 2018, tedy sme ju jazdili aj na Slovakia Ringu, to si určite nájdeš na motoraj.sk. Tá bola taká úzučka, že ona bola len o pár centimetrov širšia než predtým dvojvalcová Panigale, ale tá V4, ktorá prišla o niečo neskôr, to bol rok 2020, už s krydelkami, ona bola o dosť širšia. My sme sa tedy všetci čudovali, že prečo je taká široká, ale Ducati to jasne vysvetlila, ono to bolo z dôvodu aerodynamiky, že jazdec je viac schovaný a motorka je rýchlejšia. A teraz nová V4 je ešte aerodynamickejšia. Aj tie krydelka, oni sú také akoby kratšie a menšie. Dokonca na nich ušetrili 600 gramov, čo je až neuveriteľné. Tam sú vnútri také komponenty, ktoré to držia v kapotáži a Ducati na nich ušetrila 600 gramov. Mňa veľmi prekvapilo ináč na tejto 2022 tieto bočné nálepky. Veľmi, veľmi mi to pripomína Desmo Sedici RR, tú produkčnú myslím Desmo Sedici. A celá tá motorka, musím povedať, vyzerá o dosť drahšie než predošlé V4-ky. Naozaj iba tými nálepkami a iba tými žiabrami dosiahli vlastne to, že tá motorka vyzerá oveľa, oveľa tak, drahšie a precíznejšie, alebo tak nejako by som to nazval. Inak naozaj krásny kus. Tak ja mám za sebou prvé 20 minútovky na V4S. Toto za mnou je štandardná verzia, čiže nie S-ka, tá sa dá veľmi ľahko odlišiť od S-kovej tým, že má čiernu vidlu. Ale táto je konkrétne naložená vo fulke, to znamená všetky diely, ktoré sa dajú na V4-ku dať, tak sú tam. Kopec karbonu a tak ďalej, otvorená spojka, frezované komponenty pri stupačkách a tak ďalej, no nádhera. A akrapy, to je full akrap. My jazdíme na štandardných S-kách a ja som naposledy na nej jazdil na Slovakia Ringu v 2018, keď vyšla von a potom ešte, aj keď vyšla 2020, ale to už nebolo na okruhu, to som iba tak po našich krásnych slovenských cestách. Táto nová S-ka, tam mi dá ten zvuk, napriek tomu, že máme sériové laufy na tom, tak mám pocit, že idem na MotoGP motorke. Ten pocit je presne taký, ako keď pozeráme onboardové videá z MotoGP. Jazdí tu dnes s nami aj Johan Zarco. Je to zaujímavá skúsenosť teda ísť nejak úplne namrtvo do zakruty a Johan Zarco ťa predbehne a ešte sa aj na teba pozerá a ešte má aj kopec času popri tom.
No, ale aby som sa dostal k motorke, teda Ducati musela prísť so štvorvalcom, pretože jednoducho strácali na výjazdoch zo zakruty a strácali aj v maximálke. A to jedine dokázali vyriešiť štvorvalcovým motorom. Musím povedať, že V4 má jeden z najsilnejších záťahov v spodných otáčkach, to znamená vo výjazde zo zakruty. No a maximálka na novej V4S, alebo teda respektíve aj základnej V4, sa dokonca zvýšila. Oni tam zmenili prvý, druhý kvalt, aby to bolo lepšie aby jemnejšie pracoval quickshifter, ale šiestý kvalt zmenili tak, že motorka ide ešte rýchlejšie. Tie rýchlosti asi by som nemal oznamovať nejako verejne, sú samozrejme cez 300, aj keď prístrojovka vám štandardne ukáže iba 299 a potom je tam taká čiarka, ale samozrejme tá rýchlosť maximálna je cez 300. Som chcel ešte jednu vec. 195,5 kg má V4S v pohotovostnej hmotnosti, čo je teda na to, že to spĺňa Euro 5, je to teda až, podal by som, dýchberúca hmotnosť. To už je cítiť, už keď len tlačíš tú motorku niekam von alebo niečo také. Nádhera. Čiže rozpálený asfalt, ideme mi teraz na sliky. Ale čo ďalej prináša nová Ducati, hlavne z takého jazdického hľadiska, je to, že má také nové rozloženie, novú grafiku na prístrojovke, čisto rejsovú. Otáčkomer začína pri 5000, konečne toto som rád, pretože nič, čo je pod 5, 6, 7 tisíc, vôbec nikdy nepotrebuješ pri rejsovaní na okruhu. Takže taký otáčkomer je super, ale čo je veľmi podstatné, zobrazuje sa ti po celý čas nastavenie elektroniky a vieš si ho počas jazdy aj meniť. To je výborná vec a zároveň prvá okruhová motorka, ktorá má zobrazovanie zásahu elektroniky na každý systém zvlášť. To znamená, ak ti zaberá trakčná kontrola, zobrazí sa ti to na prístrojke a zostane to chvíľočku svietiť, aby si vedel, že ju máš upravovať práve tračnú kontrolu a nie náhodou niečo iné. Pretože na všetkých iných motorkách, keď ti tam niečo bliká, tak nevieš rozlíšiť, že čo vlastne, aká elektronika zasahuje. Trošku Ducati zmenila aj nádrž, je to naozaj iba také kozmetické. Je to hlavne to, aby si túto mal nejakú hmotu, o ktorú sa môžeš oprieť, keď proste dávaš strašné šupy. Ináč ja mám, prvýkrát sa mi stalo na okruhu, že mi odchádzala pravá ruka a to bolo práve z dôvodu silného brzdenia. Ja som iba jedným prstom brzdil celý okruh, celý cherez a odchádzalo mi proste. Ja som si musel potom aj oddychnúť. To bol jediný taký problém, ktorý som tu mal. Inak veľmi technický okruh. A práve na ňom vyniklo to, ten spodok tej V4-ky. To je to, čo Ducati vždy potrebovala, keď mala dvojvalcové motorky. Ešte nižší spodok a vyššiu maximálku. Preto oni museli priniesť V4-kový motor. To už som spomínal vtedy, keď sme 2018 testovali. Inak Jerez mi trošku pripomína aj náš Slovakia Ring. Musel som si na to trošku zvykať. Čiže zvykať si na novú motorku, zvykať si na nový okruh. Mali sme našťastie krásne počasie. Bolo to trošku také napínavejšie psychicky. Ale zvládol som to a ku koncu som jazdil už dokonca aj v móde Race a Evo, čo je, dá sa povedať, no áno, je to ten najostrejší rejsový mód, ktorý V4 poskytuje. Inak tie motorky boli celkovo v sériovom stave, akurát sme tam nemali zrkadlá, držiak, ešpezetky a poobedné jazdy boli na čistých slikoch. Jedna špecialitka tu naozaj je v tom Jereze. Zo spodu im vychádza voda do asfaltu a to znamená, že ju nevysúší slnko. Proste tá voda nezmizne, ona tam stále pribúda. Takže boli tam určité miesta, na ktoré sme si museli dávať pozor, čo je taká zaujímavosť, trošku psychicky to človeka rozburáva. Ale napriek tomu teda som si tú V4 užil. Ťažko povedať, kebyže som s ňou na Slovakia Ringu, ktorý poznám, ktorý nemusím rozmýšľať, čo teraz vlastne nasleduje. Asi by som dokázal byť najrýchlejší zo všetkých superbajkov, ktoré som kedy skúšal.
Je to určite najpriateľskejšia okruhová Ducati, akú kedy Ducati vyrobila. Tá motorka naozaj veľa žehli za teba. Semiaktívny podvozok Ohlins je vidieť aj veľmi cítiť, že veľmi ti dáva takú pohodu, takú istotu. Má veľmi dobrú funkciu, je to jedna z mála okruhových superbajkových motoriek, ktorá má tú funkciu, že si ten semiaktív vieš vypnúť na fixné nastavenie. Je to veľmi dobré, niektorí racery proste nemajú radi ten semiaktív, tak si to buď vypínajú, alebo teda respektíve majú čisto mechanické podvozky. Ja som jednu 20 minútovku absolvoval na tom, na fixnom podvozku a myslím si, že väčšinu času asi by som na okruhu si nechal fixný a na cestu potom už by som si dal semiaktív. Áno, je to určite taká najpriateľskejšia, najprivetivejšia Ducati okruhová. Ale zároveň stále platí, že je to Ducati, nesmie na to ten človek, ktorý na ňu sa dá zabúdať. Ak nemá skúsenosti s Ducati, alebo ak vôbec nemá skúsenosti s okruhovými motorkami, tak nie je to zrovna motorka, na ktorej by som na okruhu začínal. Je to absolútne neporovnateľné s tým, čo mala Ducati vo V2-kách, alebo tie V2-ky, ktoré mali ešte nižšiu elektroniku, menej nastaviteľnú elektroniku, to boli proste veľké, veľké silné kladivá. Ale toto už hladí za teba, to vidíš, presne si to bliká na prístrojovke, že čo potrebuješ. A nebojím sa povedať, že kľudne môžeš dať proste, dáš ten gaz v tej zákrute a ideš. Proste, chce to trošku psychicky, aj napríklad power lunge. Je to vec, ktorú psychicky sme nikdy nepoznali, musíš sa na to proste pripraviť, dať plný kotel a pustiť spojku a vieš, že tá motorka, nezostaneš sedieť na mieste a tá motorka nestrelí niekam do steny, ale proste psychicky sa na to pripraviť. Tá elektronika je dnes už tak veľmi nastaviteľná, tak veľmi široko zasahuje a tak veľmi široko je nastaviteľná, že je to prínos pre jazdca. A najlepšie je, že sa to dá povypínať. To je teda jedna z najlepších vecí vôbec. Proste keď si vyjazdený, keď si borec, tak si to naklikáš a hotovo, koniec. No ale veľmi krásny kúsok, mne už odchádza slnko, už je celá takmer v tieni. Krásavica moja, určite jedna z najkrajších motoriek vôbec v tomto segmente. Nebojím sa povedať ani, že najkrajšia. A som extrémne vďačný za túto skúsenosť, ktorú som v Chereze dnes mal aj na slikoch, aj v ostrom nastavení. Jazdili tu dnes s nami Johan Zarco, určite ho všetci poznáte z MotoGP a takisto aj Alessandro Valia, čo je testovací jazdec Ducati. Nádherne nám ukázali stopu, ako treba jazdiť. Užil som si to. Jerez je veľmi taký technický okruh, sú to len dve kratšie rovinky. Na tejto cieľovke sa dáva ku koncu tak 260 povedzme, alebo tak nejako, a na tej kratšej, nespomeniem si teraz, ale možno okolo takých 2 kilečiek. A krásne zákrutky a vždy je vidieť dokonca zákruty, takže také naozaj psychicky je to ľahký okruh, by som povedal. Z mojej strany zatiaľ všetko. Ja musím poďakovať slovenskému importérovi Ducati Slovakia, respektíve Moto LG, za to, že nás sem do Cherezu pozvali a že nám poskytli takúto možnosť vyskúšať si novinku 2022 ako medzi prvými ľuďmi vôbec na svete. A ďakujem aj tebe, že sledujete naše videá. Nezabudnite kliknúť na odber, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom. Zatiaľ ďakujem veľmi pekne. Čaves.